Tak ahojte a vítajte, tu je Beáta z webu naplnenývzťa.sk a dnes tu mám slúbenú výmenu textových správ medzi ženou a mužom a ja sa to pokúsim rozkodovať, dekodovať. Ja som teda dávala túto možnosť na sociálne siete, že kto chce, môže sa mi ozvať a ja sa teda pokúsim vám poradiť. Ďakujem vám krásne, že ste tak urobili a samozrejme, kto by mal záujem a bude inšpirovaný týmto videom a chcete teda, aby som vám takto poradila, tak je to samozrejme možné. Je to teda anonymné, ja som teda túto diváčku, čo som vybrala, tak ona mi poslala textové správy. A teda ja som sa tam ešte nejaké veci dopýtala, aby mi to dávalo nejaký zmysel, ten kontext, ale teda poďme rovno na to. Takže o, trošičku backstory je teda taká, že naša diváčka sa stretáva s jedným mužom, ktorý je o 13 rokov mladší. O, naša diváčka teda býva so svojim synom. Áno, 6 rokov býva o, sama so svojim synom a sa mi priznala, že o, trošičku sa bojí o, si vlastne do svojho života pustiť o, niekoho nového. Avšak, ako citujem ju teraz, i když potom moc toužím mýt vztah a byť ženou muže, ktorý je rád, že som jeho top. No tak to sú naozaj krásne slova. Ja si myslím, že toto je taká naozaj naša ženská túžba. Takže oni vlastne sú v nejakom takom spojení, dá sa povedať. 4 mesiace s tým, že ona vlastne mi napísala o ňom, že on nechce vzťah a v podstate ona ho vlastne aj nazvala, keď mi písala, že on je jej milenec. áno. Ja som samozrejme potrebovala tie veci pochopiť, tak trošičku som sa aj pýtala napríklad, že či je to takto stačí alebo čo by, ako by s ním chcela, tak mi napísala, že že sa začína cítiť divne, že sa stretávajú len kvôli sexu, že jednoducho ona chce čas aj mimo posteľ. No, takže myslím si, že zadanie je jasné. Prejdeme si textovky, ja vám k tomu dám svoj pohľad a teda verím, že to video bude nápomocné. Poďme na to. Takže tuto vám to bude aj vedľa mňa ukazovať. Takže píše on. Co ty v práci? Jak to ide? Ja to budem asi po slovensky. Um, ona mu odpisuje. Ja ok v práci. Jo, ide to. On jej odpisuje. Ja doma teraz ležím zrovna a... A ona na to reaguje. No a myslíš na mňa. Pekné. A on odpisuje. Vidíš, píšem ti. A ona na to. Vidím. Teraz on píše, chcela by si nejaké video, alebo tak. A ona odpisuje, áno, chcem. A večer naživo, áno. A on na to, ešte neviem, ako všetko bude. Dobre. Dobre, ja sa tu pristavím, rozoberieme to postupne. Takže, v prvom rade ja úplne začnem um, úplne inak, ako by ste možno čakali. To sú také správy, lebo celkovo momentálne žijeme tú dobu, kedy veľmi nevieme spolu komunikovať a samozrejme nie sme ani veľmi kreatívni. Áno, a toto mi presne pripomenulo, keď som si čítala tie vaše správy, že co ty v práci, ak to ide, ja ok, čo, co ty, áno, ale vlastne sú to, ja by som povedala, také nič nehovoriace správy frázy ktoré nás v skutočnosti k tomu mužovi nepribližujú. Áno, toto je to, na čo chcem poukázať ako prvé, lebo to je môj dojem. Áno, ja som tu ako nejaký nestranný tento pozorovateľ a môj dojem je to, že spôsob, akým ste spolu obaja komunikovali, vás k sebe v skutočnosti nepribližoval. Čiže ja to učím teda aj v môjom štvormesačnom programe, ako nájsť a udržať naplnený vzťah, je to, aby sme my, ženy, využívali naozaj každú situáciu na to, aby sme sa pokúsili k tomu mužovi priblížiť. To znamená, aby sme naozaj nejakým spôsobom v podstate s ním komunikovali viacej ženskejším spôsobom, čo je vlastne spôsob zdieľania toho, čo sa s nami deje v našom tele. Čiže je to vlastne vyjadrovanie svojich pocitov, ale, ale nie o ňom, ako priamo o osobe, ale jednoducho, ako sa my momentálne cítime z nejakých situácií, napríklad ona mohla využiť tú príležitosť, keď sa jej on opýtal, jak to ide, tak ona mohla využiť tú príležitosť a zdieľať s ním nejaké pocity, ktoré zažila napríklad v ten deň, mohla mu napísať proste, že počas obednej pauzy, že si vyšla vlastne napríklad von na slniečko a teda tie lúče slnka, aj keď už je jeseň, tak ju príjemne hriali na tvári. Áno, a proste toto je to, kde vlastne tá žena dokáže toho muža naozaj uhranúť a zaujať, pretože je to vlastne taký romanticko-poetický spôsob vzdielania toho, čo sa deje v našom tele. Pretože všetci muži sa v skutočnosti chcú dostať do toho nášho tela, ale teraz to nemyslím tak, ako to vyznieva, ale vlastne do toho prežívania nášho vnútorného, pretože fakt je ten, že chlap sa veľakrát dokáže vlastne dostať k sebe a k svojim pocitom iba cez tú ženu. Áno, chlapi sú samozrejme viac rozumová, racionálne založení, takže toto odporúčam všetkým nám viacej takto komunikovať a zdieľať týmto spôsobom teraz. Ja už tam vidím jeden zadrhel, aj tak. Uh, ona mu napísala, a večer naživo, jo, a on napísal, ešte neviem, ako všetko bude. Potom túto správa uh, v podstate úplne nepokračuje, ale ja už by som tam akoby uh, zbystrila, a počkajte, toto má ešte vývoj, ale túto už by som tak zbystrila, že ešte neviem, ako všetko bude, no. Ja vám poviem takto. Vy, keď chcete od toho muža viacej, to znamená, že aj mimo postel, alebo chcete nejaký vzťah, aj keď teda tu je dosť veľký vekový rozdiel, tak určite, určite to takto nemá prebiehať. Áno, ja vám to poviem na rovinu, lebo v podstate, čo ona urobila, naša divačka naznačila a večer naživo áno, čiže vlastne tým mu Naznačila, že ho chce vidieť, ale on na to reagoval, no tak ešte neviem, ako všetko bude. Čiže toto samozrejme je veľmi pochopiteľne nevýhodné, keď žena vlastne samú seba dá do takejto pozície, akoby, poviem, aký dojem to na mňa robí, akoby takého doprosovania, to nie je dobré. Áno, proste tam by sa aj tie stretnutia mali v podstate um, dohadovať jednoducho tak, že pokiaľ je to, toto trvá 4 mesiace, tak už nejakú dynamiku vzťahu tam majú, ale jednoducho ideálne samozrejme ten muž sa má dopytovať, kedy sa zase uvidíme a nie, že tá žena to len tak medzi rečou napíše a on jej odpíše veľmi vágnu odpoveď, ešte neviem, ako to bude, ale čo to vlastne potom má pre tú ženu znamenať, No takto pokiaľ tá žena si je vedoma svoje hodnoty, tak určite by, určite by nemala sa upínať na to a čakať, ako sa jemu vlastne vyvinie večer a on sa s ňou buď stretne alebo nestretne. Ano, čiže čiže túto určite ona by mala akoby si naplánovať svoj program. Nie je to čokoľvek aj pozranie telky, ale už s ním jednoducho nepočítať. A samozrejme aj žena môže navrhovať stretnutie, ale určite nie, nie len tak mimochodom, že večer naživo, proste tam o, proste by určite mala tú otázku o, priamo položiť, ale ani nie, že či sa dnes večer uvidíme, lebo ja by som predpokladala, že ona už by mala mať nejaký program a svoj život a nie, že sa môže len tak z hodiny na hodinu s ním uvidieť, to teda by som neodporúčala no a poďme ďalej, no potom tu máme niečo o Kocurovi, Kocur Macek celkom, ten si žije e, páči sa ti tam to sa je opýtal on a vidíte, zase hodená rukavica a teraz ja keby, že samozrejme e, e, chcem akoby toho muža do toho môjho sveta vtiahnuť tak by som mu opísala všetko čo sa mi tam páči a aký mám z toho pocit. A naša diváčka odpovedá, páči. No, takže pozor na to, to je určite veľmi dobrá rada, lebo ona zase mohla tú otázku brať ako pozvánku na zdieľanie toho, čo krásneho tam precítila, zažila. Jednoducho, tam, tam je toľko momentov, ktoré ona mohla napísať, ale teda... Napísala, že sa jej tam páči, potom mu tak, akoby už len fakticky oznamovala veci. Zajtra už ideme do Tšince, to je mesto, čo robíš. A teraz on odpisuje, už ležím, mám toho teraz veľa, dúfam, že stihnem do stredy to, čo je potreba. Bude OK. No a teraz diváčka mu odpisuje, a čo my? Chceš ma? A ešte mu tam napísala k tomu, že keď je napísal, že už ležím, napísala mu, že sám. No, viete, tým, že už sme čítali tú správu predtým, tak ja sa ešte vrátim trošičku, lebo on je odpísal, v podstate už ležím, mám toho teraz veľa, dúfam, že dostredili všetko stihnem. Čiže môj dojem, alebo zachytávanie nejakých vecí je taký, že ona mu napísala, zajtra už ideme do činca. Môj pocit je z toho, že ho chce vidieť a on jej odpísal, mám toho teraz veľa, dúfam, že do stredy stihnem, čiže tuto do stredy ti dávam stopku, o, proste do stredy sa neuvidíme, čo ja predpokladám, že sa vracali naspäť niekedy cez víkend, hej. No a potom to divačka zaklincovala, a čo mi chceš ma. Takže to je samozrejme otázka, ktorú teda asi za žiadnych okolností by som žiadnej žene neodporúčala písať alebo nebude aj dotazovať sa takéto veci poviem vám, ako to na mňa pôsobí. Samozrejme, z pozície toho chlapa on si uvedomuje, že tá žena ho chce, ale zároveň ako chlap si veľmi dobre uvedomuje, že si v zásade s ňou môže robiť, čo chce, pretože ona tam nejaké také hranice nemá, tak on jednoducho môže robiť, čo chce. A teda tá otázka, chceš ma, na mňa to pôsobí trošičku ponižujúco. A teraz, ja nechcem vôbec, aby toto video vyznievalo nejako vyčítavo, pretože osobne to vnímam všetko ako proces vývoja, proste učíme sa to, áno, my sa proste zlepšujeme a proste každý deň môžeme začať odznovať, čiže to vôbec tak nemyslím, ale teda Určite môj názor je taký, že žena by sa nemala doprosovať alebo by určite nemala nejako akoby si snažiť overovať, či ju ten muž chce, lebo zajedno za toho muža v týchto chvíľach vždycky hovoria skutky a muž, ktorý tú ženu naozaj chce, tak si ten čas nájde a vlastne nevzbuduje v žene takú neistotu. Aby sa ona Ale teraz Počúvajte ten odpis. No tu je meno, to zatrieme. Dneska to nepôjde. Mám teraz kľudový režim konečne. Potrebujem si usporiadať myšlienky, urobiť svoje a tak. Ona na to odpisuje. Ok, už to začína. Rešpektujem ťa a všetko. Len ti tamto meso dám tak ako minulé. Už to začína. On odpisuje. Ďakujem. No a teraz. Hej, ešte ty ma Proste chcem byť sám dneska, pretože máš dôvod. Asi mám dôvod, máš dôvod naho, nahože a nerieš blbosti. Keď ti poviem, že niečo začína, tak začína. A ďakujem ešte raz, Leon. No proste... Uh, špeciálne uh, na začiatku toho vzťahu, čo tuto máme 4 mesiace, samozrejme, že ten chlap má byť z tej ženy pav. Tá žena nemá absolútne byť na pochybách, či ju ten muž chce alebo nie, pretože v podstate v tom čase on ešte robí všetko preto, aby naozaj ju zaujal. Ale tuto samozrejme je vidieť veľa tých, dá sa povedať, um, chýb, ktoré, ktorých by sme sa mohli vyvarovať. V prvom rade, samozrejme, ja som propagátorom toho, pomalšie ďalej zajdeš a to určite platí aj pre tú intimnú oblasť, pretože to je veľká zmena. Je to naozaj doslova ten game changer, kedy sa ten chlap pomaličky prestáva snažiť, pretože už akoby dostal to, čo chcel. Nemyslím to vôbec zlom, ale pres, proste tá žena trošičku by mala byť výzvou pre toho muža, aby ju on dokázal rešpektovať a brať vážne. Čiže toto bola prvá vec. Druhá vec je, je samozrejme to, že ten človek sa vyjadruje, nechcem vzťah. Áno. A toto sú momenty, kedy treba počúvať slova toho muža, pretože... Mm, vysvetlím vám to na jednej takej analógii, myslím, že som to už niekde spomínala, že keby že máme nejakého predajcu aut, ktorý proste chce nám predať auto, ale my chodíme na bicykli a my sme s tým OK. A teraz ten predajca auta príde za nami a začne nás presvedčať, aby sme si kúpili auto, ale nie akože hociaké, ale vlastne to, tú značku, čo on predáva. No predstavte si, aké by to bolo veľmi ťažké pre toho predajcu, keby sa sústredoval, <laughs> že chce predať auto niekomu, kto chodí na bicykli, úplne mu to vyhovuje a nechce auto a už vôbec treba nerozmýšľať nad nejakou konkrétnou značkou. To by si ten predajca dobre nabehol, pretože sú veľmi malé šance, že sa mu to podarí. Čiže preto ja aj ženy akoby naozaj podporujem v tom, aby si chceli aj veci ohľadne vzťahu ujasňovať, dá sa povedať, čo najskôr, úprimne do troch mesiacov, už aj ten muž má jasno, či v tom chce pokračovať, či sa chce ďalej spoznávať, či chce ten vzťah budovať. Lebo toto je presne tá doba po tých troch, štyroch mesiacoch, kedy ten chlap, pokiaľ akoby nechce vzťah, nemyslí to vážne, tak sa začína, začína proste odmočiavať, vzdialovať a jednoducho, jednoducho už ho to proste prestáva baviť. Ano, čiže určite, ak chce napríklad naša diváčka vzťah, tak jej odporúčam, úprimne to poviem, toto ukončiť, pretože túto by musela presvedčiť niekoho, kto nechce vzťah a povedal jej to, aby chcel vzťah a dokonca vzťah s ňou. Čiže toto vám poviem, môžete mať najlepšieho kouča a radcu, ale toto vám nikto akoby také čary mári neurobí. Ano, čiže... Um, môže sa nám to samozrejme stať, že sa zamilujeme do niekoho nevhodného alebo že prepočujeme najskôr tie veci alebo ich neberieme vážne, ale samozrejme potom už keď začíname cítiť, že, že ten vzťah alebo tá situácia, ktorú napríklad žije naša diváčka, že už je to viacej, viacej berie ako dáva a vlastne jednoducho nie je v tom šťastná, tak určite odporúčam toto ukončiť a hľadať niekoho v promrade niekoho, kto chce vzťah. A potom tak nejak dať tomu čas, Áno, proste, proste nech sa to vyvíja postupne, organicky v čase a tam sú väčšie šance, že to vyjde. Áno, takže Samozrejme, neviem presne, koľko on mal rokov, ale aj to, že bol o 13 rokov mladší, no už je to ako, hej, to už, je, to, už je, to už je tak akoby dosť. Hej. On naozaj môže mať skrátka iné priority, iný život. Predpokladám, že je to muž, ktorý by si pokojne mohol nájsť nejakú bezdetnú, čiže vlastne toto tam všetko, všetko hrá v neprospech našej diváčky, čo nehovorím, že to tak vždycky musí byť. Len teda, keď premyšľam jeho nejakým pohľadom, tak určite by som mu verila, keď hovorí, že ten vzťah nechce. Predpokladám, že by som sa stiahla a nechala by som to tak pretože ja som sa presne preto divačky pýtala, či je to takto vyhovuje, lebo naozaj môže žena byť v určitej životnej situácii alebo životnej fáze, že je len niečo takéto nezáväzne vyhovuje a chce si iba nejaké veci doplniť k sebe, ale vlastne pokiaľ jej to nevyhovuje, tak moja rada je, je hľadať akoby v iných vodách, tak to by som to povedala, vo vodách, kde je väčšia perspektíva. A ja samozrejme aj svoje klientky veľmi podporujem v tom, aby sme sa nebali už pokojne na druhom, treťom stretnutí povedať, čo vlastne my hľadáme. Ano, keď sa chceme ešte vydávať, nebať sa to pomenovať a stať si za tým, keď chceme, ja neviem, vážny vzťah, nebať sa to pomenovať, pretože my v tej chvíli to nehovoríme, že my to chceme s tebou, s tým konkrétnym mužom, lebo my ho ešte vtedy nepoznáme, ale už oznamujeme, aké sú naše preferencie a keď ten človek bude pokračovať s nami, tak vlastne akým smerom budeme ten vzťah ako by chcieť navigovať. Áno, čiže to je všetko úplne v poriadku. Takže ďakujem krásne uh, moje mojej statočnej že to s nami zdieľala. Moc jej držím palce a určite teda nevidíme sa naposledy pri takomto videu. Myslím si, že je to veľmi veľmi ako edukatívne pre nás všetky, lebo fakt je ten, že môžeme sa ocitnúť v rôznych životných situáciách a problém vždycky je taký, že my samu seba nevidíme s nadhľadom a preto je podľa mňa veľakrát dobre, keď nám má kto poradiť. Takže keď tak, som tu aj pre vás. Všetky kontakty, informácie o mne nájdete na naplnenývzťah.sk a budem sa tešiť zase čo skoro. Ahojte.